Cirkevná základná škola svätého Michala v Michalovciach si každoročne pripomína Sviatok svätého Archaniela Michala, svojho patróna. Pri tejto príležitosti sa žiaci a pedagógovia školy zúčastnili na svätej omši, konanej v rímskokatolíckom farskom kostole narodenia Panny Márie. Slúžil ju nový pomocný biskup Košickej arcidiecézy Marek Forgáč. Pomocný biskup bol vymenovaný do funkcie pápežom Františkom. Stalo sa tak v júni tohto roku. Marek Forgáč prišiel do Michaloviec na pozvanie riaditeľa cirkevnej základnej školy. Sme veľmi radi, že sa nám podarilo dostať tu nového pomocného biskupa práve do Michaloviec. Myslím, že je to jeho vôbec tretia taká návšteva po cirkevných školách a preto sme všetci veľmi radi a sme sa tešili na jeho príchod. Návštevu významného cirkevného predstaviteľa si cení aj dekan rímskokatolíckej farnosti. Samozrejme, každý kňaz, každý biskup, keď je v chráme, tak je to veľká slávnosť a zvlášť dnes, keď cirkevná škola slávi svätého Archaniela Michala patrona. A o to viac sa tešíme, že dnes je prvýkrát ako biskup, lebo ako kňaz tu bol v našej farnosti, ale ako biskup prichádza prvýkrát, tak sa o to viac tešíme. Pedagógovia, žiaci, ale aj rôzni iní veriaci si počas svätej omše pripomenuli aj svätého Archaniela Michala. Na základe faktov z Biblie chráni ľudí pred rôznymi pokušeniami, teda v ich živote hrá významnú rolu. Preto cirkevná základná škola je pomenovaná na počesť tejto duchovnej bytosti. Pravidelne si ju pripomína 29. septembra, kedy majú sviatok aj nositelia spomínaného mena. Archaniel Michal je aj patrónom námorníkov, pekárov či vojakov. Počas bohoslúžby sa nezabudlo ani na archanielov Gabriela a Rafaela, ktorých sviatok taktiež pripadol na predposledný septembrový deň. Ľuďom takisto rôznym spôsobom pomáhajú. Všetky tri spomínané nebeské bytosti majú v cirkvi nezastupiteľné miesto, čo vyzdvihol aj pomocný biskup. Anjeli sú duchovné bytosti. Hovorím o troch archanieloch, ktorí majú významné poslanie alebo službu v dejinách spásy a dnes je ich sviatok, tak preto slavíme svätú omšu. Program návštevy Marka Forgáča v Michalovciach pokračoval už priamo na cirkevnej základnej škole svätého Michala, kde sa opäť stretol s pedagógmi a žiakmi.